Otváram prvé okno z môjho advent kalendáru. Kalendár mám takýto. Otvárame, dávame dole obal. Otvárame. Hľadáme prvé okno. Tu je. Otvárame. Tak z druhej strany ho otvárame. A to je písmenko F. A je to biele Oreo, takže toto je tu takéto Oreo obyčajné, toto, čo nenávidím, a toffee nut a milk mousse. Takže ideme to zjesť. Otvárame. Takýto cukrík Oreo. Super je to. Ale dosť malé. Je to super, ale chutí mi to akože, ale dosť malé. Tak čau, nezabudni ma odoberať a dať like.